A hneď od začiatku ste vedeli, že na manželstve treba cieľene pracovať? Myslím, že keď boli deti malé, tak nebol na to veľmi čas. A tým, že sme vlastne nemali rodičov, tak sme ozaj... Ako pri sebe sme nemali. Áno. Tak sme celú tú svoju pozornosť sústreďovali na deti. A myslím, že tým rokom, ako prišiel NTM, Národný týždeň manželstva, sme vlastne, nás to tak upozornilo, že ak sa nebudeme starať o seba ako manželia, tak to môže skončiť veľmi zle. Ako práve vtedy, keď deti odídu. Čiže nám ten Národný týždeň manželstva pripomínal stále, že na našom manželstve záleží a že má to byť také naše hlavná priorita. A myslím, že to nám vlastne pomohlo, lebo aj keď boli deti malé a nemohli sme výjsť von, tak sme si vlastne doma robili také romantické večery. Chodili sme spolu na obedy spoločné. Čo nám dovoľovala tá situácia, tak žiadne veľké veci, však ani finančne, nevždy to človeku vychádza robiť nejaké veľké veci, ale v rámci možností aj tie maličké veci, ktoré človek môže robiť, a myslím, že každý môže robiť nejaké malé veci, tak to sa dá a stojí to za toto robiť.